strašne som šťastná. No, my sme už vo výrobe a povedal mi, že má pre mňa prekvapenie. Uvidíme, či to bude dobré alebo zlé. Tak som zvedavá, čo to akože bude. Ja sa bojím sa tam aj kuknúť. Budem mať nervy? Kámo! Nové obaly! Ty maj dosť budúci týždeň. Ježiš. Nádhera. A normálne, ja mám dneska Vianoce. Doplaču mi, že sa z toho teším, kámo. Ježišmaria, ty si ma dneska strašne potešil. A že som minulý rok balila do celofanu tú obetu, čo venujem svojej značke. Tak rastie moja značka, tak s ňou rastiem aj ja. Ľudia, ja som vám tak strašne vďačná všetkým, ktorí odo mňa nakupujete, podporujete ma, že vďaka vám si ja môžem plniť svoj sen. Ono si vôbec ľudia neuvedomujú tie následky a myslia si, že táto si tu natáča čokolády a to je celá jej robota, ale ono to tak proste není. A aj keď mám niekedy, napríklad dneska ráno som mal úplne taký pocit zo seba, že na čo to robím? Tu som sa opýtala samej seba, že na čo to robím proste, lebo mne napríklad povie jeden zo 100 ľudí, že mu tá čokoláda nechutí a ma to strašne štve, keď je niekto nespokojný. Ja to fakt robím zo srdca, samozrejme, že z toho aj žijem, áno, ale proste robím to fakt od srdca. Mne fakt záleží na tom, čo predávam a proste aby tí ľudia, aj zákazníci boli spokojní. Mne záleží na tom, čo predávam. Ja si myslím, že to tak je aj cítiť s tou značkou, že mi na tom záleží a podľa mňa to je presne ten dôvod, prečo tí ľudia to milujú, pretože to cítia, že to je robené s láskou.